Stredné školy v zriadovateľskej pôsobnosti kraja ostanú zrejme zatvorené do posledného dňa školského roka. Stredoškoláci sa tak po viac ako 3 mesiacoch budú môcť stretnúť so svojimi spolužiakmi a prevziať vysvedčenia. Zo strany Prešovského samosprávneho kraja sme riaditeľom našich župných stredných škôl odporúčali otvoriť školy len na jeden deň na odovzdanie vysvedčení. Malo by sa tak stať v posledný deň školského roka 30. júna s možnosťou prevziať si vysvedčenie ešte v termínoch od 1. do 3. júla, respektíve po 24. auguste. Ukončovať školský rok budeme podľa odporúčaní, čiže dištančná forma pôjde do 24. júna. 24. budeme mať pedagogickú poradu vyhodnocujúcu, potom žiaci ostanú doma a 30. sa stretnú na prevzatie vysvedčení. Prešovský samosprávny kraj ako zriadovateľ 73 stredných škôl sa rozhodol pre takéto odporúčanie v súvislosti s uvoľňovaním protiepidemických opatrení. Školy budú v posledný júnový týždeň ešte realizovať dištančné vzdelávania, ale musia sa pripraviť na ukončenie školského roka, uzatvorenie triednych kníh a vyhotovenie vysvedčení. Odovzdávanie a preberanie učebníc navrhujeme realizovať až v septembri na začiatku nového školského roka. Učebnice samozrejme bola dilema, či áno, či nie. September bude, verím, že taký hektickejší. Takže sme sa rozhodli, že len individuálne žiaci podľa rozpisu na jednu hodinku prídu v priebehu štvrtka, piatka a pondelka odovzdať učebnice. Nebudú v škole, nebude to klasické vyučovanie, ale učebnice prevezmeme od nich. Školské jedálne a školské internáty stredných škôl ostanú do konca školského roka zatvorené. Nezdá sa nám celkom efektívne zabezpečiť plnohodnotnú prevádzku škôl, jedálni a internátov v posledný týždeň školského roka, keďže opäť je dochádzka žiakov do škôl dobrovoľná. Navyše mnohé naše zariadenia využili čas a už počas pandémie začali s opravami budov a rekonštrukciami, ktoré nechceme zabrzdiť pre opätovnú zmenu režimu, s ktorou sme už ani nepočítali. Prešovská župa týmito usmerneniami reaguje na uvoľňovanie opatrení štátu na stredných školách. Do škôl sa v pondelok 22. júna vrátia pedagogickí, odborní a nepedagogickí zamestnanci. Ako viedla Dáša Jeleňová. Odporúčania Prešovského samosprávneho kraja korešpondujú s usmerneniami a obdobným postupom viacerých samosprávnych krajov, s ktorými sme o tom rokovali v rámci SK 8. V stredu 17. júna mal minister školstva vydať bližšie pokyny k organizácii nového školského roka. Verím, že budú to usmernenia, kedy začať, ako začať, či dodržiavať hygienické usmernenia, aké budú skladby tried, alebo organizácia výletov, možno nejakých erasmových výmenných pobytov. Takže bližšie všetko bude až po dnešnom dni.